Oldies Party Rádia Betlefem húsájvo v našom meste. Príďte si aj vy vychutnať hviezdy, hity, legendy. Na video Oldies Party Rádia Betlefem s Julom alias Pitónom. 5. septembra v Bratislavskom Harley Davidson Bar. Čaká na vás skvelá atmosféra, vynikajúca muzika, zábavné súťaže o skvelé ceny a teším sa na vás aj ja, Duro Turist. Harley už 5. septembra. Predaj vstupeniek na mieste. Tak čo, prídeš?